Boli asi len 2 tie svadby u nás, takže... A nejaká indícia, nie je? Má veľmi peknú manželku, ktorá robí u nás. V televíznych novinách. Nevieme. Neviem vám povedať. Netuším. Neviem. Neviem. Saifa. Tak nech má. Čo si, babi, myslíte o Saifovi? Neviem, je v pohode. Dneska som kúkala, že dotočí na dobrý foťak svoje vlogy. Ja veľmi nie, ja ako moja generácia, ja už asi Saifu nie. Ako v pohode, no zase povie, čo si myslí, ale niekedy si myslím, že mohol by porozmýšľať predtým, ako rozpráva. Ako speaker v rádiu je fakt super dobrý. Aj jeho typek to je. A tak je vtipný. Ja mám sa rada kvôli tomu, že je vtipný, takže nemusí byť pekný, takže je vtipný. No nič, no ale vtipný je dôležitejšie u chlapa, to je základ, to je to perfektné. No, Boris, veľmi plodná anketa. Snažil som sa naozaj. Ďakujeme ti. Boli na ulici. Boli na ulici. Ja som to len pospal Voľne fakt. pohodení a ty si ich takto bral. No úžasné odpovede, super. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, to bolo aj také naše intro. Naše intro do rozhovoru s touto mimoriadne sympatickou a veľmi príjemnou dvojicou, ktorá nás práve teraz čaká. Alebo trojicou v tomto prípade. Áno. Inak... Dobré ráno, ahojte. Ahoj, čau. Dobré ráno, ahoj, čau. A hlavne, Ježiš, toto sa mi vždy páči, takéto, keď sa máme šancu konečne aj s hostiami zvítať. Ahoj. Sme radi, že ste prišli a toto akože... Špeciálne pre vás. Špeciálne. Čajový servis. Dostali ste ako svadobný dar čajový servis, lebo to sa dostáva na svadbách. Nedostali. Nie, my sme to totiž spravili tak, my sme chceli ísť na svadobnú cestu, to znamená, že my sme si od ľudí pýtali peniaze. Ale nie tak, že musíte nám dať peniaze, aby ste mohli prísť na našu svadbu. Toto som nikdy nevedel, ako sa to robí decentným spôsobom. Decentným spôsobom, klobúkový taniec. To ste mali? To sme mali mať, ale nemali. Nejak sme to zrušili, áno, hej. Vieš, dáš klobúk, tancuješ a tam ti dávajú do klobúčka. Ale my sme potrebovali viac. Potrebovali sme viac, my sme normálne rozposlali vlastne taký mail kvázi, že počúvajte, že radi cestujeme, že na Seneckých jazerách. Ale to nebola jediná téma toho mailu, boli tam také otázky o svadbe, že kde, kedy, ako, prečo. A tam bola jedna vec, že čo s darčekom. Áno, že ak rozmýšľate nad nejakým darčekom, tak viete čo, radi cestujeme. Mail s inštrukciami. Áno. Ale to je dobré. No? Áno, praktické. No, dokonca existujú obchody, kde mladomanželia prídu a vyberajú si, že čo by sa im hodilo do domácnosti, hostia prídu, nakúpia. Takže svadba za vami a potom prišla vytúžená svadobná cesta. Veronika, ty ako žena mi povedz, prosím ťa, aké to je byť na svadobnej ceste s manželom, ktorý... Ešte s takým úžasným. Toto. Non-stop mal toto v ruke. Ja som to videla. Nie je to non-stop. Ešte aj ty si povedala, že aký je ťažký život vlogera, keď tam on v bazéne sa práve natáčal. Čo? Nie, akože mne je jedno, keď seba natáča. Občas mi liezlo, no. Na nervy, keď mňa natáčal, ale však to je v poriadku. Mali sme aj také, že netočil naozaj. Ale ľudia mali normálne také, že vy ste robili aj toto a toto, nevideli sme to vo vlogoch. Ja, že viete čo, dejú sa aj veci, ktoré nevidíte. Ale to už je taká závislosť, nie len tých, ktorí to robia, ale tých, ktorí to aj sledujú, lebo potom majú pocit, že by mali vidieť všetko. Dobre, čiže keď sa to tak zoberie, ahojte, čaute, dobré ráno. Keď sa to tak zoberie, čiže koľko percent času si asi tak krútil počas svadobnej cesty? Vieš čo, zober si to tak, že to video má 11 minút. OK. To je ten denný vlog. Presne, hej. My sme minimálne, čo ja viem, 15 hodín hore, hej, alebo 14. A čo to je 11 minút? Čo je to 11 minút? Ale sledovať, ale urobiť tých 11 minút, to vieš, zase nie je. Ja zvyčajne to robím tak, že ja točím to, čo použijem. OK. Čiže to až tak veľa nezádzuješ. A že striháš do noci a potom niečo. No, ja som ťa vlastne začala takto vnímať cez túto internetovú sféru, keď moje deti začali vo veľkom sledovať tvoje video, ako hrávaš video. Úplne. Môj syn ťa žere. To proste... Hovorím, čo na tom? Hovorím, Jurko, mama je vždy nervózna, keď si jasné, lebo čo na tom vidíš? On že všetko. No, tam je všetko. No. Tam je všetko. Tam je zábava, slzy, emócie. Áno, keď máš reperov, vtedy to máš úplne najlepšie, musím povedať, že áno, to už aj ja tieto veci ovládam. A ako potom vyzerá váš spoločný súkromný život, keď sú vypnuté kamery, alebo teda fotoaparát, že... Normálne. Čo všetko robíte?
To si povieme po prestávke, lebo nie je to, že nuda podľa mňa. No tak nuda to určite nie je, akože s ňou nemôže byť nuda. No vidíte. Tak nechajte sa prekvapiť aj vy. Dobré ráno. Teleráno je späť, vitajte, sledujete rozhovor súkromný už teraz. Áno, presne tak. S Veronikou a so Saifom máme tu aj chalanov z Korben Dallas, k ním sa dostaneme. A toto je ale úžasný pes, počúvajte. Toto je úžasný. Je to vyslovene, že člen rodiny, s ktorým všade, alebo svadobná cesta bola výnimka v tomto prípade? Svadobná cesta bola výnimka, lebo neviem, či by sa jej tam úplne páčilo na tom ostrove, ale inak všade, no. S Maťom chodí do rádia. A keď už sme pri tom ostrove a svadobnej ceste, tak nenápadne, prečo ste si práve Maldivy vybrali? Prečo práve tam? Tak asi je to podľa mňa taká lokalita, že keď sa povie, že svadobná cesta, tak podľa mňa automaticky tam vyvstáva takýto nejaký ostrov, kde... Romantika, no? Presne, kde sa nič iné nedá robiť, nedá sa tam ísť do baru, alebo nedá sa tam ísť... Venujete sa jeden druhému. Áno, takže sme si akože čítali, boli spolu, prechádzali sa, debatovali. Počasie je tam dobre stále, more je tam pekné, takže taká akože kombinácia. A mne sa hrozne páčili tie domy na vode a strašne som to chcela zažiť. Aj si skočila do mora z domu? Či to je tam ja som neskočila, lebo ja mám taký akože stres trošku z toho, čo je v mori, akože ryby a tak. Ešte tam je strašne veľa rýb a všetkého toho, vieš, no. To je super, nie? Že je to tak, nie sú to tie gičové fotky, to je realita. To je realita, no. No a ja nie, keby som sa mala potápať, tak ja dostanem hysterický záchvat. Až tak? Ja si tak zaplávam, ale musí Maťo čekovať. Počkaj, akože keď sa nepozerám, že to ryby. Tam je žralok, ale ten je ďaleko, v pohode. Keď to nevidím, je to v poriadku. Ale ja som, my sme chodili spolu do mora a on vždy išiel, on tak bol predo mnou, akože odháňal, ja som si tak... Vidíš, a toto je manželstvo, že ten muž urobí pre ženu čokoľvek, čo urobíš doma pre Veroniku. Opereš, ožehliš, navaríš, čo? To by ma zaujímalo. Teraz pozor, čo povieš, lebo to bude záväzok. Tak ako našťastie máme automatickú práčku, inak odporúčam to, strašne to dobre perie. Ale naložiť a vyložiť to a rozdeliť podľa farby, to nie je len tak. To nerobí Maťo. Aha, dobre. Akože do práčky rozdeliť, to sa robí podľa farby? Biele, farebné. Párkrát, Tak to je... Počkej, keď začneš nosiť ružové trenky, tak ti to docvakne. Mne to vôbec neprekáža. Ako teda ani dievčatám to nejak zvlášť nevadí. No, robím čokoľvek, čo je treba, pravdu povediac. Ja som veľmi prispôsobivý. Ale áno. No, super. Všetko. No a takto, vy máte vôbec počas štandardného dňa na seba čas? Lebo obidva ste našťastie nie. Nie, vážne, lebo obidva ste veľmi zaneprázdnení. Ty, keď nepracuješ, tak sa venuješ športu. Áno. A ty zase, Veronika, mám pocit, že ty stále pracuješ. Takže nejak by tam nevychádza nejaký priestor na spoločný život. Tak ono je to ťažké, ale ja si myslím, že to v dnešnej dobe je skrátka tak. Ľudia chodia do roboty, stretávajú sa večer, povedia si, čo kto zažil, navečerajú sa, pozrú seriál, idú spať, alebo si ani nepovedia, takže... Ako áno, máme teraz také týždne, že pracovné, že večer, hej. Ale zase boli sme na svadobnej ceste za 2 týždne v kuse spolu, tak to bolo príjemné. Tak to je na 3-4 roky dopredu. Nie, to zase nie. My sme radi spolu. My nepotrebujeme, že veľká partia ísť na dovolenku alebo tak, lebo my sa vieme tak nejak zladiť. Každý sme, akože mne nevadí, keď on aj strihal napríklad tie 2 hodiny. To je vzácne potom nájsť takéhoto partnera v živote, že? Ktorý sadnete aj jeho humor, lebo nie každému sadne každého humor. Že si podporujete sa v práci, ako pracovné nasadenie, hej, že ste sa dlho hľadali. Úplne prvé stretnutie, pamätáte si to ešte? Jasne, že si to pamätám. Ako by na to Verča mohla zabudnúť? Pamätám si na to, lebo som ju zahliadol a vedel som, že tu by sa... od začiatku, hej? Ja som sa najskôr chcel akože zahrať trošku. Ale potom, no znamená to akože chlap sa chcel zahrať. Že vyskúšame, že ako to tam je. Že keď ma videl, tak vedel, že si ma chce zobrať. Dneska to je súčasť hry, ale to je akože súčasť. To je akože Teleráno, tu sa môže trochu zaklamať, nie? Skúsime ťa pozvať aj zajtra, že čo povieš. Nie, tak ale vedel som hneď na úvod, že tam je niečo za tým viac. A bolo ťažké ju pozvať na prvé rande? Veľmi. Ty máš strach z odmietnutia? Ja? Áno, mala si také niečo? Strach a peniaze som nikdy nemal. Nie, víš čo ja viem, odmietnutie, že toľkokrát som v živote odmietnutý. Ale veď práve, že Veronika, ty keď Saifa, lebo ak som to dobre pochopil, tak iniciatíva vyšla od neho. Ty si čo, ako si zareagovala? Jasné, však toho poznám, to je zlatý. On mi napísal na Facebooku. Ty si už vedela predtým, kto čo reaguje. Ale ja som práve, že vedela veľmi málo. Lebo ty si bola v Amerike. Ona ma nepoznala normálne. Tak vedela som zhruba, že si nejaký, nejaká postanička.
že som osobnosť. Ja je okej, že postavička ty si hovorila. Vedela som, že je to niekto, akože kto, koho asi ľudia poznajú, ale ja som ho nepoznala vôbec. A on mi napísal na Facebooku taký akože veľmi odvážny a aká som krásna, ako toto. Dobre, koľko takýchto správ si v ten deň poslal? No, a moja odpoveď bola, že koľko takých správ v ten deň poslal a on sa úplne urazil. To vážne? Akože počkaj, akože iným dievčatám? No to tak, niektorí to tak robia, nehovorím, že to je tento prípad, ale niektorí 5-6, a ktorá sa chytí, tak to vidia. Nie, ja som nikdy nebol, ako pri mojom zjave aj konštitúcii celej, ja som nikdy nebol takzvaný hráč. Vieš, taký ten stredoškolský hráč, taký ten, čo mal akože čajočky. Hej, a touchdowny, jasné. A hej, ja som vždy bol ten, ktorý mieril proste k podstate. To znamená, že ja som vedel, že keď sa vydám týmto smerom, tak buď to skončí svadbou, alebo jej zlomeným srdiečkom. OK, dobre, vieme, ako to skončilo, ale teda prišla ti táto správa od neho a... Pozri sa, aj chalani z Kormendala sa bavia, čo toto je? Čo je toto za ranná zábava. No a potom som mu nejak, sme si začali, on bol taký vytrvalý a stále sa ma niečo pýtal, vedel, že ja som v Amerike cez toho môjho kamaráta. Tak stále sa pýtal na to, ako a čo, a ten môj kamarát mu povedal, že teda akože nech na mňa nehrá nejaké showbiznisové tieto, lebo že ja poprvé neviem a po druhé ma to nebude zaujímať. To je presne tá vec, že bola mi povedaná veta, brácho, na ňu zabudni. Nemá šancu. Tak. A to ťa naštve. A to ho vyhecovalo a potom vypisovalo, bolo také leto a jak jeden deň, viem, že to bol pondelok, som nemala čo robiť, lebo všetci boli v robote a ja už som mala voľno, lebo som bola zo školy doma. A on že, a poďme niekam, však on so svojou prácou má voľna viac, takže nejdeme na obed. A ja že, tak poďme. No a nie, mali sme ísť do múzea. Do múzea? Tak lebo som vedel, že ona je akože tak intelektuálne podkutá napriek akože famóznemu výzoru, hej, tak, že ideme do múzea. Ale múzeum bolo zatvorené. Tak sme prišli do múzea, ale v pondelok bolo múzeum zavreté. Tak sme sa išli najesť. No. A tam to všetko začalo, vtedy ste spolu. Valilo. To bol pekný príbeh však. Pekný. Vytrvalý Saifa. To bol ten základný a podstatný message, ale hlavne ste sa našli. Toto je ten úplný základ a skončilo to naozaj krásnou svadbou, aj krásnou svadobnou cestou a už sme zvedaví na ďalšie vaše zážitky z vášho života, lebo evidentne budú zase verejné. Tak áno, časť ich si myslím, že sa dá zverejniť úplne v pohode, lebo to je to, že my žijeme úplne normálny život. Takže aby nikto nemal predstavu, že aj vy žijete úplne normálny život, hej. Tak ale nie každý to vie. V každom prípade spomínali ste, že prvé rande bolo pri dobrom jedle v reštaurácii. Dnes tu máme takisto vynikajúce jedlo, pretože máme francúzsku kuchyňu. Celé ráno sa aj rozprávame teda o Francúzsku a o tom, že treba spoznať túto kuchyňu. Uvidíme, či bude chutiť.